Takže čo tu máme na dneska nové dáne. No a dneska sa ideme pozrieť na to, koľko mám zhliadnutí. Minimum Minecraft má 11, pekne. 10, 7, pekne, to mi ide. Keď dobre, toto pred 7 dňami a pred 18 hodinami to ma trošku mrzí. To 63 pekne vybuchlo. Toto 43 tak malinko, ale tiež. A ja som mi blbý, ale mám slzy v očiach. Čo prosím? Ja si nie som istý, že som akože slepý, ja si idem dať okuliare asi, alebo čo, ale ja som normálne asi oslepol. 224. Akože pekne. Ukáž. Iba, počkaj, tak tu napíše 9. A tu napíše 9. Čože? Kde tu písalo 11. Nám to sa mi zdá na videu. Aha, a tu nám už píše 11. Do shorty. Oh. Ďalšie. Čo je na tom také? Čo? Takže ľudia, prvé video z reality. Tri komentáre. Dobre, nebudem si dávať lajky na svoje vlastné videá, aby ma to potom nemiatlo, že hehehe. Ale jeden like, pekne. Tu je like. A tu má ďalší like. Pekne, takže očividne ma niekto veľmi rád. No tak akože tu náže píše 9. Napríklad, keď mi 11, to akože neviem. Kámo, ja som dal hovoriť v Minecrafte. Ako dohrať Minecraft v survivali. Vidíte, že mám survival, tu je nejaká láva, tak sa bojím. A je to aj úplne pekné teplo, to malo byť nejaká voda. To kedy? What? Dobre, 10, 7. Najkračšie video na mojom kanáli. Toto je najkračšie na mojom kanáli. A pokiaľ správne vidím, je tam 20 zhliadnutí, za čo tiež akože pekne ďakujem. Podľa mňa viacej budem natáčať shorty, pretože ako vidím. Takže napíšte do komentárov po tomto videu, pod týmto videom, tak. Či chcete, aby som viacej natáčal shorty, pretože ako vidím, shorty vás bavia viacej. Hodne. Ale tak akože nič to nemá na toto video, hej, akože to je... To proste buchlo. 224 a 210. Takže najväčšie boom spravili na mojom kanáli. Ale prvé video, ktoré som akože dal a malo také veľké boom, tak bolo toto. To malo 79 hliadnutí dlhú dobu a potom sa to prekliklo na 80. Aspoň zaokrúhlené pekne. Ale akože najmenej zhliadnutí, čo má akože moje video, tak ma celkom mrzí, tak je toto. To akože 5 hliadnutí pred 4 týždňami. To je 4 týždne dozadu, to iba. Kam ja natáčam tak krátko. Kde sa vzalo tým pádom týchto 12 odberateľov? To akože kde sa vzalo? A 19 videí akože celkom škoda, no ale tak nevadí. Toto mi buchlo akože... Neviem, čo je na tomto akože také. Čo tam je, čo som tam spravil tak dobre. Napíšte mi do komentárov, že čo sa tam páčilo vám, pretože mne sa páči, že ma podporujete aj všetko. Ale tak akože, ako tak vidím, 11 dní, 224 zhliadnutí. Mohla by to dať všade, ne? Prosím. 9. Zase tam je 9. Tu je stále 9. Čo? Ako je to možné? Bráško, teraz ako tak pozerám, tak mám hodne krátke tie videá. Bráško, moje toto, že moje najkratšie video na kanáli je... Kde je? No, predpokladám, že toto je najkratšie. Akože neviem, či je úplne minúta 28 málo, ale tak akože dobre. Kam, ale ako mi to ukázalo tak buchnúť toto video, proste sú tam na obrázku síce nevhodné ponožky, ale no tak akože čo? Čo je na tom také zaujímavé?
Kamo, akože najhoršie slovo, ktoré som podľa mňa povedal v týchto videách, akože v tomto videu. Neviem, ale neviem prečo. Mne teraz beha stále hlavou jedna myšlienka, že hej, počúvaj, ja som bol na takom podcaste a akože tam to bolo všetko dobre. Takže najhoršie slovo, čo tam bolo záslovno Moja batéria. Moja batéria. A pesnička. A ho nejde teraz pustiť. No, voláša 60% batérie a ako je možné, že mám 67%? No nič, to je akože asi tak celé z tohto videa. To budete brať, dúfam, ako poďakovanie za takže tento short, pretože neviem, čo je na ním také super. Že tam behajú proste random obrázky. Asi spravím druhý diel, alebo ja neviem. Toto je akože už najviac oddialené, hej. Jaj? Ježiši. Zoro tu watt, to sa ani nedivím, pretože akože 209 zliadnutí, to mi potom už tak nebuchlo. Vbuchlo na začiatku, mám jednu takú fotku, kde som vydal to video, že pred 37 minútami a mal to toľko zliadnutí, ako toto video. Toto. No, skoro. 27 sa mi zdá za 31 minút. Som mal pocit, že možno zliadnutia predbehnú akože minúty, ale tak nestalo sa, nevadí. Koľko už nahrávam? 6 minút? A to tu iba kecam. A ak chcete, aby som niekedy spravil akože stream, kde budem hrať, tak akože môžem to spraviť. Iba jedna vec. Dajte akože minimálne 50 zliadnutí. Na tomto videu musí byť 50 zliadnutí na to, aby som spravil taký, neviem, jak by som to povedal, proste stream jednoducho povedané, pretože na tom streame môžem vám ukázať jednu takú hru, na ktorej, keď nemáte Minecraft, tak sa môžete zahrať 1.12.2, čo je za mňa docela nová verzia, no, nová ako tak, 10 rokov, no, tak akože čo? A akože pekne, no. Divím sa, že môj kanál akože má toľkoto videí, že už má vlastne 19. Je to fakt super. Takže akože pekné. Mám sopeľ. A dokážem možno niekedy spraviť aj paródiu. Keď sa vám páči takéto video hodne, tak spravím paródiu a chcem mať na mojom kanáli 1000 zhliadnutí. Že akože dokopy všetkého. Tieto dve videá k tomu akože najviac prispievajú, to je asi také, že no neviem, možno dokopy 100. No. Dokopy 100 to asi úplne nie, no tak ale neviem. Díky moc teda, každému chcem poďakovať veľmi. A to je asi všetko, no. Tak asi bye, alebo neviem. Ale fakt, akože ďakujem vám moc. Moc. Ďakujem. Ďakujem, veľmi vám ďakujem. A ešte jedna vec. Keď chcete, akože, pretože moja reakcia na 10 odberateľov, táto tu presne, táto tu, tak akože teraz ich mám 12. Ako je to možné? Are you okay? Proste ja neviem. Toto video asi zostrihané nebude, ale tak akože chcem veľmi spraviť ten stream. Takže akože ak chcete počuť malého typečka, ktorý keca úplne na zmysly, tak dajte 50 zhliadnutí na tomto videu. A čau. Koľko ho nahrávam? 9 minút? To už? Tak dáme tak 10, ne? A ne.